Máme šťastie, že žijeme v dobe, v ktorej môžeme robiť to, čo nás baví. Avšak väčšina z nás to nerobí. Nechceme, alebo len naozaj nevieme, čo nás baví. V dnešnom videu si povieme, ako zistiť, čo vás baví pomocou 4 jednoduchých otázok. Vezmite si pero a papier a položte si tieto 4 otázky. Pri ktorej aktivite strácate pojem o čase. Na papier napíšte všetko, čo vás napadne a neposudzujte, či je to správna odpoveď. Ak vás napadnú hry na počítači, napíšte to tam. Ak vás napadne štrikovanie, takisto to tam napíšte. Nikto nebude súdiť, čo vás baví. Na aké aktivity míňate svoje peniaze? Porozmýšľajte, pozrite si vaše záznamy z banky a vypíšte si, na ktoré voľnočasové aktivity míňate peniaze. Napríklad u mňa to bol kedysi futbal, kupoval som si nové kopačky alebo lopty. Časom to prešlo do permanentiek do posilňovne a nakoniec to skončilo kupovaním strojov a pomôcok na cvičenie u mňa doma. Pre niekoho to môže byť kupovanie nových súčiastok do auta alebo nových častí počítača. Oblasť, do ktorej ste ochotní investovať vaše peniaze, vás pravdepodobne naplňa a robí vás šťastným. Čom sa bojíte, že vás budú súdiť ostatní? Každý má nejakú oblasť, v ktorej má dostatok nápadov, či už sú to pesničky, maľby alebo krátke vtipné básne, ale bojí sa ich niekomu ukázať. Bojí sa, pretože mu na tom záleží. Chce byť najlepší v danej oblasti a predstava, že sa to niekomu nebude páčiť alebo že si z neho spraví srandu, ho desí. Pri akej aktivite sa váš štep neskutočne zvýši? Niekomu sa rozbuší srdce, keď sa posadí za klavír a môže konečne hrať svoje melódie. Niekomu, keď rozhodca odpíska začiatok zápasu a on sa plne ponorí do hry. Mne sa srdce rozbuší, keď vidím miesto na cvičenie, alebo keď niekomu vysvetľujem niečo, čo má pozitívny dopad na mňa a pravdepodobne to pomôže aj jemu. Baví ma rozprávať o veciach, ktorým aspoň zbežne rozumiem. Práve preto vznikol tento YouTube kanál, v ktorom sa snažíme pomôcť každému dosiahnuť svoje najlepšie ja. Opäť si spíšte všetko, čo vás napadne, či už to je hra na gitaru, lyžovanie, hokej alebo kreslenie. Teraz si pozrite váš list a ak sa vám aspoň jedna vec opakuje v niektorých otázkach, zaručujem vám, že to je vec, ktorá vás naplňa a robí vás šťastným. V dnešnej dobe veľakrát potláčame aktivity, ktoré sú pre nás podstatné, pretože sa bojíme, čo by na ne povedal niekto iný. Toto je všetko z dnešného videa, ak ste ešte nedali odber, určite tak urobte, pretože v nasledujúcom videu si povieme, ako byť úspešný alebo zarábať tým, čo vás baví. Ak sa vám video páčilo, napíšte dole do komentára, aké aktivity vás bavia a či ste objavili nejaké nové s pomocou tohto videa. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.